Teraz vám ponúkame medailón o Silvestrovi Krčmérim, ktorý bol 13 rokov väznený a v časoch neslobody spolu s Vladimírom Juklom organizoval tzv. Tajnú cirkev. A zaspievame si prvé Slovensko moje a potom Svete Jomši. Očina moja, práca ty ako raj. Silvo veľmi pekne spieval, aj spieva. A to je zaujímavé, že dnes, keď už nevie komunikovať s ľuďmi, keď nemá pamäť na ľudí, tak keď začnete pri ňom spievať, tak spieva úplne takisto, jak za starých čias. Pamätá si všetky slova ruské, talianské a iné piesne. Očina moja, krásna ty ako raj, ako raj. Ja som u Silva Krčmériho býval ako študent, ako vysokoškolský študent a mám na neho veľmi príjemné spomienky. Silvinko mal stabilný režim, stával okolo 5. Išiel na prvú svetú omšu do Blumentálu, potom sa vrátil, raňajkoval a dáke duchovné čítania a okolo 8. začali prichádzať návštevy. Návštevy rôznych mladých ľudí, starších, s ktorými diskutoval, rozprával sa s nimi. Silvester Krčmery sa celý život cíti byť Banskobystričanom. Je to také zvláštne, pretože sa narodil v Trnave a veľkú časť života prežil v Bratislave, ale celý ten jeho život spojený s detstvom, so štúdiom a takisto aj s gymnáziom sa viaže na Banskú Bystricu. Tam ho ohúrila, ak to tak môžem nadnesene povedať, duchovnosť jezuitov, či už pátra Františka Paňáka alebo aj ďalších. A práve tam zažil svoje vnútorné obrátenie na duchovných cvičeniach, ktoré tiež viedli jezuiti. Vtedy mal dokonca iba 17 rokov. A to ho naštartovalo na tú jeho duchovnú cestu, ktorá ho sprevádzala celým životom. Vonček do neba. Silo Krčméry bol povolaním lekár, bol človekom intuície. Pochválený bude Ježiš Kristus. Silo v mojich očiach bol človekom, mužom veľkej viery. To bola asi jeho najhlbšia charakteristika. Silo, pochválený bude Ježiš Kristus. Keď ho zatkli a pri prvých výsluchoch tak zbili, že mal polámané rebra, tak prvé, čo sa modlil, že Pane Bože, veď to nebolo tak hrozné, veď Ty si trpel ďaleko viac. V tej viere on naozaj žil akýmsi spôsobom úplne zjednotený so svojím majstrom. Keď sme sa Silva pýtali ako mladí ľudia, ako vnímal väzenie 50. roky, tak Silvinko na náš úžas vždy povedal, že to jeho bolo najkrajšie obdobie, ktoré by nikdy nezamenil, že sa tam veľa vecí naučil, mal čas na ticho, na modlitbu a veľa vecí prakticky v tom tichu mohol pochopiť. A pre nás to, tento jeho pohľad bol nepochopiteľný, lebo sme to nikdy ako nezažili. Tento človek talentovaný vlastne v najlepšom rozkvete svojho života, 26-ročný, bol zatknutý. A bol by dostal istotne veľký trest, ale tým, že 3 roky vydržal a že nič nepodpísal, tak tým akoby pretiahol tú vyšetrovaciu väzbu až po Stalinovú a Gottwaldovú smrť. A tam sa už nedávalo 25 rokov alebo do života, ale tam sa dávalo 15 a tak rokov. Súd sa konal až v roku 1954 a tie jeho silné slova vy máte moc, ale my máme pravdu sa stali inšpiráciou pre mnohých. Ako rodina sme spolu pred tebou. Tento človek sa vrátil a potom od prvého momentu žil len pre cirkev a pre spoločenstva. Tento človek bol pripravený kedykoľvek ísť do väzenia. On sa ponúkol štátnej bezpečnosti, keď zatkli Novajovského Gondovu, že ide miesto nich, že aby urobili tú výmenu. Nech znie nás.
On sa prakticky vrátil z väzenia, keď mal po 40-ke. A už prakticky polovičku svojho života už mal za sebou, ale z dnešného pohľadu, keď na to pozerám, on prišiel plný elánu. V tej 40-ke pre neho začal kvázi nový život a ten dýchal naplno. Ten prakticky zakladal malé spoločenstva, venoval sa vysokoškolákom, chodil prakticky na lyžovačky s medikmi, chodil v lete na stanovačky. Drahý Silvo, milí priatelia, schádzame sa opäť ako každú nedeľu na slávenie Eucharistie. Keď hovoríme o tom, ako viedol mladých ľudí, tak ich životný štýl sa snažil postaviť na takých štyroch pilieroch. Jedným z tých pilierov bola samozrejme modlitba, mali si značiť, že ako často sa modlia a všetko ohľadom týchto vecí. Druhým pilierom bol apoštolát, čo vnímame možno, že dnes tak chýba a dokonca od nich si vyžadoval, aby si urobili v odzokách taký krížik, že koľko za ten mesiac dokázali byť apoštolmi pre svojich blízkych vo svojom okolí. A ďalšie dva piliere, ktoré považoval za veľmi dôležité, bolo aj vzdelávanie, pretože si mali značiť, akú duchovnú literatúru prečítali za ten mesiac a čo im to dalo, čomu ich inšpirovalo. Posledným a podľa mňa takým najzávažnejším pilierom, ktorý reprezentuje aj jeho život, je vlastne, aby si značili boj s hlavnými chybami. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Pre mňa bolo zaujímavé niekoľko takých momentov, keď sa ma spýtal ako 60-ročný, 65-ročný, ako muž, sa spýtal, spravil som toto dobre? Nevyzeralo to ako namyslenie? Pre mňa, keď sa ma spýtal ako 25-ročného, 28-ročného muž, ktorý niečo prešiel a dal vám takúto otázku, tak mne z toho dýchala taká veľká pokora, že hľadal pravdu. Ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje, v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen. Keď ja som bol na návšteve u Silva Krčmeryho, tak nám povedal, že ak vidíte na mojom živote niečo dobré, tak budem rád, ak si to zoberiete k srdcu. Ale potom nezabudol dodať, ak vidíš na mne niečo zlé, zaprisahávam ťa, aby si mi to povedal. Oni povrazi smrti a zmocnili sa na úzkosti podsvetia. Nikdy som nepočul, že čo človek má robiť, alebo mu neradil, že toto musíš robiť, aby to bolo správne. Vždy nechal na toho človeka, aby na to prišiel sám. Po prípade v tej diskusii dačo mu len naznačil, ale nechával mu praktický priestor na jeho rozvoj. To sa týkalo aj podzemnej cirkvi. Silvo prakticky nikdy neurčoval, že tak doma tlačiť samizdaty, niekde robiť podpisovku. Každý prakticky tú aktivitu, aj to riziko si bral na seba sám, aby mu aj niekto prakticky nemohol neskôršie vytýkať, že ty si ma do toho namočil. Bola to taká osobná odvaha ľudí. Ale pri Silvovi to bolo niečo prirodzeného. Za Jána Krstiteľa, iný za Eliáša. Silvo sa venoval beznádejným prípadom. Kým my sme chodili a budovali samizdaty a podobne, on mal vždy pri sebe nejakého človeka, ktorý zablúdil v živote. Či už cez alkohol, alebo cez drogy. To boli jeho páni. Tým človeka musí mnoho trpieť. Silvo Krčmeryho si veľmi zvláštnym spôsobom obľúbil ešte Karol Wojtyla ako kardinál. Oni sa stretli niekedy v 73. roku. Silvo ho navštívil v Krakove. A od tej chvíli si nejak padli do oka. Vanda Pultavská, ktorá bola blízka s celou svojou rodinou Jánovi Pavlovi II., chodievala vždy, keď išla do Ríma, išla vlakom, zastavila sa tu a stretla sa so Silvom, stretla sa s pánom biskupom Korcom a niesla potom osobitne správy priamo pre Svätého Otca. A vždy, keď sa vrátila naspäť, tak takisto neišla letadlom, ale zastavila sa vlakom, aby mohla odovzdať pozdravy. A to si pamätám, ako prinášala pozdravy, a to je až také nepochopiteľné. Silvo, pápež ti odkazuje, že pri každej súkromnej svätej omše proste myslí na teba. Myslí na teba osobitne a cez teba na celé Slovensko. Silvester Krčmery spolu s Vladimírom Juklom sadili na mladých ľudí, im sa venovali a cez nich sa snažili vytvoriť spoločenstvo mladých ľudí, ktorí by dokázali byť vnútorne slobodnými. Z tejto vnútornej slobody sa potom zrodili
ďalší nadšenci pre apoštolát, pre evangelizáciu v 70. 80. rokoch a dôraz dávali aj na púte, aby mladí ľudia sa zúčastňovali púti. Či už to bola Levoča, ale neskôr aj pamätný Šaštín a ešte pamätnejší Velehrad. Keď zatkli Františkánov v roku 1963, tak sme sa rozhodli, že ideme do prvej verejnej podpisovej akcie, kde sa podpíšeme menami aj adresami. Prvý sa podpísal pán biskup Korec a potom so Silvom sme chodili autom po Slovensku. A to bolo také milé. Chodili sme po farách, po laikoch, ktorí sme si mysleli, že môžu podpísať. Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Tú štátnu bezpečnosť Silvo vnímal ako súčasť jeho života. On s tým ako vyrastal. Samozrejme, zrejme aj pre neho to bolo určité napätie, ale bral to ako súčasť. Skôr vnímal to, a čoho sa aj tak niekedy obával, aby on neohrozil iných. ...ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Po nežnej revolúcii, myslím, že to bolo v roku 1990-1991, Silvovi ponúkali miesto veľvyslanca pri Vatikáne. Silvo s takou pokorou povedal, že ďakujem, odmietam. Na to, aby som sa stretol so Svätým Otcom, nepotrebujem byť veľvyslancom a rád by som sa venoval tomu, čo som robil predtým. Rád by som sa venoval robotníkom, svojim narkomanom a iným ľuďom. Ako kariéra veľvyslanca nie je moja cesta. Silvo, telo a krv Kristova. Amen. Mikrofón preč. Tak ešte raz, Silvo. Tak ešte raz. Môžeme? Môžeme. No začni. Ľudia sa stávajú legendami až po smrti. Najväčšími legendami sa stávajú, keď náhodou ich smrť je taká tragická. To akoby predurčovalo celý ich ďalšiu povesť. V našich očiach, aj v mojich očiach, sa Silvo Krčmery stal legendou už za života. A dnes vidíme také tajomstvo života a tajomstvo jeho života, že vlastne chorý, už strácajúc kontakt so svetom, ale stále ešte prítomný na tomto svete, proste prináša ďalej akoby to utrpenie, ktoré sprevádzalo celý jeho život. Nechá ty sa, lebo ty sa, čo ty rečí moci do našeho.